Ale prečo? Ale halo, ja chcem... Bože, to je hra. Toto je hra, chlapci. No ja hrám Batmana. Prvýkrát hrám Batmana, hej? Wow, príbeh. Výbroje mi ovládaš normálne. Toto bohužiaľ nie som ja. Vaša detská crush. Wow. Ja nechcem byť, že... Čum, strike. Ja hrám. Counter, boom. Kokos, Assassin's Creed toto. Au, dobre, Som sa chcel zoznamiť s hrou. Ty kokos, aký high kick normálne. UFC. Ačko. Cracking, však okno. Crack say. Sranda, že vieš heslo akože. To je SIM karta? No. Čo je toto za debila zase? Mr. Wayne. Batman, kde je Batman? Vajco mi to hovorí dačo, ako ja neviem, čo sa tu deje, kámo, ako... Ja vôbec nečítam, čo sa tu deje. Ja chcem... Ja hrám. Ja som väzeň. Dobre. To je fighter toto. Vidno, že som Batman. Neviem, čo robím, idem iba dopredu, okej? Hello. Toto je hra, kámo, že zbrania a typci tu čo majú v rukách? Varešky? To som ja. Čo robím? Pozrite sa na mňa, chlapci. Kung fu Maťko. Ježi, veď sa ma nedotýkaj. Horálku mi daj radšej. Mne to veľmi pripomína Assassin's Creed, ale je to strašne také... horšie. Meanwhile... Čo robíš? Pre milosť. Suit up. Let's go. Chlapci. I am Batman! Už nemášte povedať, že nie. Vyzerám jak Phantom aspoň. Čo mám robiť, akože? Skočiť? Run off edge to glide. OK. Chlapci, ja som go. BAM! Môžem fajtiť kohokoľvek. Let's go! Tomu ver. Ty kokos, pálku som mu dal do hlavy. To je hra toto. Hahaha! Ja mám strašne dobrý tejto hre. To čo je Ach. No way! No! Musíme helpnúť. Hej. How dare you? Dobre, ja chcem hrať. Boom, combo, daj mu. OK, to bolo tough. Jau! Debil. Jau, ale ty máš špálku, ty debil. Daj mu lakťom do hlavy. Škoda, že je nik... OK, to bolo tough. Meanwhile... Dobre, chcem ísť von. Jak mám ísť von, ako? Jak mám ísť von? Už môžem ísť? Ja neverím.